Настало время серьезных ставок и ярких побед. Добро пожаловать на Марафон Бет, где каждый день вас ждут тысячи событий, трансляции матчей, оперативная поддержка и самые высокие коэффициенты. Марафон Бет. Присоединяйтесь по ссылке в описании. V akých ich vidíme nastupovať najčastejšie. Stanú aj ďalší hráči, ktorí sa budú snažiť zabojovať o základnú zostavu nielen v Juventuse, ale z Feyenoordu Rotterdam, z čerstvého holandského majstra. Chýbajú aj Emerson, spomínaný Manola, Norbert Jember, ktorý by mal byť údajne na odchode z rímskeho AS. Uvidíme, kde zakotví slovenský reprezentant. Stretnutie sa začalo. Zapojil sa už aj Higuaín, toto je Mario Lemina. Leminová lopta do 16. Odkopával Alexander Kolarov, ale Cuadrado dostúpil Kolarova, prinútil ho iba k takémuto lacnému odkopu. Higuaín, Dybala. Stále Argentínčan, Dybalov pokus, číslo 2, takisto svoje miesto, dobre to vymyslel Kolarov. Argentínčan centruje ľavačkou, všimol si na vzdialenejšej žrdi Defrela. A bol to aj dobrý hlavičkár, Dzeko. Ešte Defrel, Dzekova príležitosť. Zápasu koniec 8 minúty, dobrý center Defrela, aj tieto zábery potvrdzujú, že Bosniak nevybiehal z offsideovej pozície. Trošku zaspal Benatia. Možno Inegarde, ale nakoniec je to takisto realizované. Defrel vraca loptu, bol tam De Rossi, ešte ďalekonosný pokus Radžuna N'Golana. Belgická hviezda upokojila fanúšikov AS, pretože opäť Dešilio má pri sebe Kolarova, prihrávka na Dybalu. Dybala vymýšľa niečo kreatívne. Joana Jesusa ako trošku zaspal. Perotti ten nespí. Toto je dobrá príležitosť, Edin Dzeko. Trafil, zakročiť nemusel, ale toto bola vynikajúca šanca pre Vlkov. Dzeko stavený Joanom Jesusom. Cuadrado. Dešilio kombinuje s Kolumbíčanom. Cuadrado, dobrý center. Podobne ako približne pred 10 minútami N'Golan nezobral Higuaínovi loptu. Majú už Alexandro. Higuaín nepredral sa cez Federica Fázia. Ale páliť môže Miralem Pjanic. A tak, respektíve patrila Juventusu. Miralem Pjanic je silný v strelbe z väčších a stredných vzdialeností. Ponuky za Juana Cuadrada. Higuaín. Opäť sa to začalo u Cuadrada. Pokračovalo to cez Isio. Najľavo voľný Alex Sandro. Pekná prihrávka, Dybala v šanci, Dybala, Mandžukić to je a Mandžukić otvára skóre. Dybala má o pár centimetrov menej, ale možno by to urobil takisto. A Juventus Turín je vo vedení, vynikajúca prihrávka Alexa Sandra. Alisson nevybehol najlepšie. A Mandžukić to urobil presne tak, ako to urobiť mal. Neskoro potom pribehol aj Joan Jesus. Súboj z PSG 27. júla, ale Juventus dokázal 3-krát skórovať. Kombinácia Higuaín Dybala, Dybala síce gól dáva, ale z offsideu. Otvorila dvojica Dybala Higuaín. Gól strelil Gonzalo, ten bol teraz v pozícii nahrávača, no toto. No Pérez. Pérez zabojoval. Toto bola vynikajúca strela od Peru. V tejto rane Kevina Strootmana veľa Strootman je prihrávať nielen na ľavačku, ale aj pravačkou na N'Golana. Edin Dzeko páli. Dzeko trafil loptu ideálne. No, nešlo to úplne do stredu brány. Under či Juan Iturbe by mohli dostať šancu v najbližších minútach, v najbližšej pasáži. Šancu dostáva aj Costa, jeho pokus o obstrel brány.
Zázračne teraz Alice. Dobrú robotu odviedol aj Douglas Costa, ktorý takto vypálil zo 16. Krížna strela. Kedira nechal zakončovať Gonzala Higuaína. Ten ale pocítil kvality a tak ako už býva zvykom na International Champions Cup po vystriedaní, trošku hluchá pasáž, kým sa hráči trošku zorientujú. Ak striedate 4 či 5 hráčov, častokrát aj viac, tak je to trošku náročnejšie, ale teraz Edin Dzeko vyrovnáva na 1-1, 74. minúta. Gerson, Kolarov a Dzeko, takto vyzerá gólová os AS Rím. Edin Dzeko sa dokázal odpútať. 10. minúta, Kolarov pri lopte. Pinsolio ale chytá. Loptu ale vyráža iba pred seba. Dokázal teda to, čo sa nepodarilo napríklad Deferelovi v celom prvom polčase. Čo teraz ale vymyslí Bernardeschi? Bernardeschi neskolo vypálil. To by bol naozaj vydarený debut pre mladíka, ktorý prišiel za 30. Bernardeschi. To asi nebude. Costa. Kostovara na vedľa. Dvaja debutanti musí byť ideálne z psychického hľadiska pre strelca. Tu Minelová ľavačka, ale úspešnejšie v tomto mikrosu. Na krku a teraz môže dostať Juventus do výhody. Lichtsteiner takisto takmer vychytaný. Alice. ...21-ročný záložník so šťastím dáva gól. Ktorý sa vrátil do svojho kmeňového tímu, do AS Rím. Teraz určite eviduje ten padajúci kam. Barzali bez väčších problémov premieňa Rossi. FC Turín. Iturbe. Opäť si Ponsolio. 2-2. Dopadne jeho penálta. Veľmi pohodovo, veľmi komfortné. Sa nepomýlil a Juventus sa nepomýlil zatiaľ ani raz a je vo výhode. Francu patril k najlepším mužom na trávniku. A to penálta bola tak neortodoxný. Tanečky možno trošku pomýlili Juventusu. Kedira dáva. Aj Barzali. No a teraz Vani odohral dobrú sezónu za Başak Šehír. A Ünder premiér. No Allegri očakáva gól. Súboj dvoch Brazílčanov. Costa gól dáva. Juventus vyhráva 2-1 po pokutových kopoch. Po prihrávke Alexa Sandra poslal Juventus jedna nepremenená.